Pravoslavná církev Moskovského patriarchátu ústami svojho najvyššieho a najviditeľnejšieho predstaviteľa, patriarchu Kirila, opätovne vyjadruje podporu tomu, čo Rusi nazývajú špeciálnou vojenskou operáciou na Ukrajine. No v prvom rade treba vedieť, že pravoslavný patriarcha Kiril je síce najvrchnejším predstaviteľom veriacich Moskovského patriarchátu, avšak nie je predstaviteľom všetkých pravoslavných veriacich na celom svete. Pravoslavná církev sa totiž riadi princípom autokefality. Teda to znamená, že jednotlivé pravoslavné církvy majú pomerne veľkú mieru nezávislosti. Napriek tomu, výroky pravoslavného patriarchu Kirila si zasluhujú osobitnú pozornosť. O čo ide? Patriarcha Kirill totiž veľmi evidentne koná v akomsi súlade najmä s oficiálnou doktrínou, ktorú navonok reprezentuje prezident Ruskej federácie Vladimír Putin. Prirovnal smrť pri plnení si vojenských povinností tomu, ako Boh obetoval svojho jediného syna Ježiša. Ochotu obetovať sa označil za významný prejav tých najlepších ľudských vlastností. Dodal... A preto veríme, že táto obeť zmie všetky hriechy, ktorých sa človek dopustil. To vy budete v mieste s Bohom, v jeho cárstve, v jeho slavie, v jeho večnej žiť. Teda patriarcha Kiril vyhlasuje, že aj tí, ktorí objektívne boli zločincami, násilníkmi a vrahmi, v prípade, že zomrú počas spomínanej špeciálnej vojenskej operácie, tak všetky hriechy budú odpustené a pôjdu priamo do neba. No, netreba byť nejakým špecialistom ani doktorom teológie, aby si človek uvedomil, že patriarcha Kirill takýmito výrokmi sleduje iné ako náboženské ciele. Konkrétne, zlatým pravidlom všetkých svetových náboženstiev je nerob iným to, čo nechceš, aby robili tebe. A súčasne, ak ostaneme na pôde kresťanských cirkví, je dôležité sledovať slova Kristovho testamentu. Aby všetci jedno boli. Obe tieto základné pravdy, ktoré sú nespochybniteľne podstatou aj kresťanského učenia, patriarcha Kirill svojimi výrokmi priamo neguje. To, čo je prekvapujúce, je skutočnosť, že žiadny z popredných predstaviteľov veľkých kresťanských cirkví otvorene neodsúdil spomínané kontroverzné a škodlivé výroky patriarchu Kirila. Na prvý pohľad je to veľmi prekvapujúce, ale ak si to všimneme v širšom kontexte, tak až také prekvapujúce to vôbec nie je. Koniec koncov, dobre si pamätáme aj to, že napríklad na pôde katolíckej cirkvi určite museli viacerí poprední predstavitelia vedieť o sexuálnych škandáloch, ktoré zosobňoval napríklad americký kardinál McCarrick, svojho času najvplyvnejší predstaviteľ katolíckej cirkvi Spojených štátov amerických. Až potom, keď sa to celé prevalilo, tak mnohí krútili hlavami a hovorili, ako je to možné, prečo sme na takéto veci neupozornili skôr. No už netreba chodiť ďaleko, aj v našej slovenskej histórii máme príklady rôznych predstaviteľov spoločenského i náboženského života, ktorí sa dosť prvoplánovito spájali s agresormi a neskôr sa ukázalo, že to bol chybný krok. Môžeme si spomenúť napríklad na prezidenta slovenského vojnového štátu, ktorý požehnával zbrane idúce na východný front s tým, že spomínal meno Božie a tvrdil, že ide o boj dobrá proti satanovi. Niečo podobné, ale v opačnom garde dnes tvrdí moskovský patriarcha Kiril. Z jeho pohľadu sme my, ktorí pomáhame Ukrajine, súčasťou akejsi zvrátenej ríše zla a boj Ruskej federácie na Ukrajine je vlastne bojom dobra proti zlému Satanovi. Teda vy i ja, ktorí pozeráte toto video, sme vlastne súčasťou akejsi hry Satana proti Božej vôli, tvrdí patriarcha Kiril no už veľmi pravdepodobne sa nedočkáme nejakého výraznejšieho odmietnutia spomínaných príkrych v konečnom dôsledku politických výrokov patriarchu Kirila. Napriek tomu som presvedčený, že ak už títo lídry kresťanských alebo náboženských spoločenstiev mlčia, tak by nemali mlčať angažovaní lajci. A úplne pokojne aj v širšom medzinárodnom kontexte by mohli pripomenúť to, že už história si pamätá situáciu, keď duchovní pravoslavnej cirkvi požehnávali zbrane idúce na bojská prvej svetovej vojny. Ako to dopadlo, dobre vieme. Neskôr to boli predstavitelia komunistickej moci, ktorí túto skutočnosť neužili a z cárskeho Ruska a neskôr celého sovietskeho zväzu vybudovali ateistickú ríšu. Dokonca líder komunistov Vladimír Ilič Lenin vybudoval svoju popularitu do značnej miery na výroku ja som osobný nepriateľ Boha. No už, kríza v cirkvi nás nabáda k zvýšenej opatrnosti voči tomu, čo a ako robia poprední predstavitelia rôznych kresťanských spoločenstiev, to bôž tí hlavní a najviditeľnejší lídry kresťanských cirkví. Ak nepoukazujú na to, na čo by poukazovať mali, potom je dôležité, aby tento Hlas zdvihli napríklad angažovaní laici alebo jednoducho slušní ľudia, vrátane tých, ktorí si uvedomujú dôležitý kontext. No, jednoducho predstaviteľ jednej z najväčších kresťanských církví na celom svete nemôže vyzývať k skutkom, ktoré vedú k utrpeniu miliónov nevinných ľudí. Toto vidia všetci slušní ľudia na svete. Som presvedčený, že to vidia aj lídry tých najväčších kresťanských církví. Prečo mlčia? Veľmi pravdepodobne majú na to skôr svoje subjektívne ako objektívne dôvody. Ak oni mlčia, mali by hovoriť všetci slušní ľudia, vrátane veriacich. Nože tí by sa mali riadiť nie len tými pravidlami, ktoré určujú ten kresťanský svetonázor, ale predovšetkým svojim svedomím.